Ahojte priatelia. Kto ma teda ešte nepozná, tak ja pôsobím v Žiline, venujem sa výchove a vzdelávaniu detí, zdravých detí, detí so špeciálnymi potrebami a som vyštudovaný pedagóg, certifikovaný lektor. No a riešim určité témy, ku ktorým by som vám niekedy chcela nahrať aj pár videí. Konkrétne dnes je to téma adaptácie v škôlke, v škole, taký ten príchod do takéhoto zariadenia, pretože je to aktuálna téma. A ja dokážem sa pozrieť na túto vec a problematiku z oboch strán, aj ako rodič, pretože mám 1,5 ročnú dcerku, ale aj ako pedagóg a majiteľ jednej z takýchto inštitúcií v Žiline. No a tak ako to asi prebieha a také praktické rady, tipy, návody, ako to môže lepšie prebiehať. My túto adaptáciu robíme, by som chcela povedať, veľmi tak rešpektujúco. Či už k dieťaťu alebo k rodičovi, pretože naozaj tá adaptácia je postupná, je mierna, dá sa predĺžiť, skrátiť podľa potreby dieťaťa alebo rodiča. No a rodič môže byť prítomný, čo je také netradičné, by som povedala. Avšak vidím, že pre niektoré deti je naozaj nástup do škôlky alebo školy dosť stresujúci a rozhodla som sa vám dať také návody alebo tipy, že ako to zvládnuť čo najlepšie aj vy, aj vaše dieťa. Hovorím to hlavne preto, že ja mám teda 1,5 ročnú dcerku a nehanbím sa povedať, že teda chodí do Levika, také miniškôlky, do obede, na pár hodín do obeda. Je to preto tak, lebo je veľmi extrovertné dieťa, veľmi živé dieťa, veľmi aktívne, dynamické a strašne má rada deti, má rada pozornosť, má rada ľudí a rada proste robí všakovaké aktivity. Takže ona je tam ako ryba vo vode a naozaj musím povedať, že to zvládla veľmi dobre, aj napriek tomu, že stále kojím a teda veľmi často sme v takom ešte úzkom až intimnom kontakte. Napriek tomu sa mi teda podarilo, aby sa adaptovala veľmi, by som povedala, že príjemným spôsobom, aj keď nie úplne, že rýchlo, pretože predsa má rok a pol, takže to bolo také miernejšie. Avšak čo mne pomohlo a môže to pomôcť aj vám, je keď to dieťa proste dopredu na to pripravíte aj psychicky, ale aj skúsenosťou. Ja to hneď vysvetlím. Jedna vec je rozprávať sa o tom s dieťaťom, že budeš chodiť do škôlky alebo do školy, je to niečo nové, budú tam noví kamaráti, nové pani učiteľky, ale všetko bude v poriadku, nemusíš sa ničoho báť. Takýto spôsob rozhovoru je bežný, by som povedala, medzi rodičom a dieťaťom v dnešnej dobe. A čo ale tomu chýba, je taká skúsenosť. Hej? Že predstavte si, že teda idete do tej škôlky a vy tam chcete nechať dieťa na 8 hodín denne, zo dňa na deň. A ak to dieťa bolo typu covidové dieťa, alebo dieťa, ktoré proste naozaj aj bežne, čiže nebolo akože narodené v dobe covidu, ale bežne jednoducho bolo v prítomnosti iba rodiča, tak je veľmi náročné mu vysvetliť, že teda teraz má byť zrazu 8 hodín bez toho rodiča. Čiže veľmi dôležité je a nápomocné, ak to dieťa na to dopredu pripravíte tak, že vám pomôžu napríklad starí rodičia alebo iní rodinní príslušníci, ktorých dieťa pozná, dôveruje im, verí im a jednoducho to dieťa sa tam môže hrať bez vašej prítomnosti. Kľudne to nemusí byť tak, že vy odchádzate úplne že preč, ale môžete byť v inej miestnosti a neskôr môžete aj odísť s tým, že dieťaťu samozrejme vysvetlíte, že ale ja sa vrátim po teba. Nemusíš sa báť, ja sa vrátim. S týmto deti majú niekedy problém, že boja sa, že čo keď sa ten rodič nevráti, ale prečo? Lebo túto skúsenosť
ešte nikdy predtým nemalo, hej. Vždy bolo s tým rodičom a nikdy nezažilo to, že ten rodič teda to dieťa niekde nechal a potom sa poň aj vrátil. Čiže nemôžete očakávať od dieťaťa, že toto pochopí na prvú a ešte strávi teda aj 8 hodín na šupu proste v tej škôlke. Nie. Samozrejme, že bude plakať, bude nešťastné, bude frustrované, traumatizované. Proste všetko len to nedopadne úplne, že super. Takže ja by som naozaj toto vyskúšala pri ľuďoch, ktorí vám s tým môžu pomôcť, ktorí vám dôveruje. To môže byť susedka, môže to byť kamoška. Veríte im, dieťa ich pozná a viete sa na takéto veci dohodnúť. Potom to môžete vyskúšať niekde v centre na, by som povedala, takých aktivitách, ktoré deti vlastne bežne robia už v predškolskom veku. Chodia na rôzne aktivity, ktoré sú spojené s hrubou motorikou alebo jemnou motorikou a môžete si vybrať takú, kde ten rodič proste prítomný nemusí byť, ale je tam prítomný miesto rodiča lektor. Čiže už to nie je osoba, ktorú to dieťa hneď pozná, ale je to cudzí človek, je to lektor. Je to na nejakú krátku dobu, pol hodinu, hodinu a dieťa sa učí nadväzovať nový kontakt, dôveru a samozrejme už je poučené, už vie, že vy ho tam nenechávate navždy a sa vrátite. Takže to je taký ďalší krok. No a ak môžete, tak potom skúste aj predložiť tú dobu, koľko sa tam to dieťatko hrá. To môžete vyskúšať aj v zariadeniach, ktoré sú podobné tomu nášmu, keď to dieťa môžete tam nechať na pol dňa alebo na niekoľko hodín, 2-3 hodinky, proste sa hrať. No a sledujete, ako dieťa dokáže nadväzovať nové vzťahy a dôveru. No a keď toto zvládne, tak podľa mňa je pravý čas na to, aby dieťa nastúpilo do škôlky bez problémov. Už bude poznať také tie návyky, že čo mám robiť, keď budem chcieť ísť na záchod. Mám to povedať tej učiteľke, mám to povedať mame, ale mama tu nie je. Komu to mám povedať, mami sám? Hej, toto sú také prirodzené strachy toho dieťaťa, ktoré zažíva v tom danom okamihu, ale my si ich ako rodičia neuvedomujeme. Pre nás je to všetko jasné, hej? Ale to dieťa je úplne stratené. Ale toto sa vlastne naučí už predtým na tých krúžkoch, dajme tomu aj v tých predškolských zariadeniach alebo zariadeniach, kde môžete to dieťa nechať na pár hodín denne. No a potom vlastne nastúpi do školky s tým, že všetky tieto pravidlá a veci už pozná, dokáže nadviazať nové vzťahy, dôveru, no a dokáže sa to aj udržať počas celého dňa a jednoducho verí v to, že ten rodič sa poň vráti. Veľmi častý problém pri adaptácii býva, keď dieťa jednoducho si povie, že nechce ísť do tej škôlky. Rodič sa rozhodne, že chce, aby to dieťa išlo do škôlky, ale dieťa sa rozhodne, že nechce. A dnes v rámci rešpektujúcej a milujúcej výchovy veľmi často vidím to, že ten rodič proste ustúpi a povie, dobre, keď nechceš, tak je to tvoje rozhodnutie a je to v poriadku. Tak nebudeš. Tam už naozaj závisí na tom rodičovi, že čo chce a čo nechce a kde sú jeho hranice. A toto je aj veľká téma vlastne o hraniciach. Pokiaľ ten rodič je nastavený tak, že chce naozaj väčšinu svojho času tráviť iba s tým dieťaťom, je to úplne v poriadku. Ale pokiaľ je nastavený tak, že potrebuje aj inú spoločnosť, než práve tú detskú, alebo má nejaké iné aktivity, ktoré proste potrebuje pre svoju vlastnú psychiku, alebo ja neviem, dobrú kondíciu, dobré zdravie, tak jednoducho niekedy je nútený to dieťa aj naučiť proste zotrvať aj inde, než iba s tým rodičom. No a potom býva problém, že vlastne to vyskúša a hneď to aj vzdá, lebo to dieťa to odmietne a jednoducho to rázne akože jednoducho to dieťa odmieta. No a vtedy je čas si dať otázku, či dokážete si vy dať nejaké hranice, ktoré sú tiež rešpektujúce a milujúce voči tomu dieťaťu. Opäť, jedna vec je vysvetľovať, prečo vy ste sa rozhodli dať dieťa do škôlky, prečo je to pre vás dobré, prečo je to pre to dieťa dobré. Druhá vec je mať skúsenosť a zažiť to.
Hej. V prvom rade si musíme uvedomiť, že my ako rodičia nemôžeme mať úplne takú dôveru v rešpektujúcu výchovu úplne bez hraníc. My sme sa rozhodli, že tie deti jednoducho privedieme do tohto sveta a za to nesieme aj svoju zodpovednosť. A moje dieťa má teda 1,5 roka, keď povie, že nechce čiapku, tak nechce čiapku, ale keď viem, že fúka, tak v zmysle rešpektujúcej výchovy mu dám na výber. Chceš čiapku alebo klobúk? Čo z toho si vyberieš? A niečo si vyberie. Ale v rámci mojej zodpovednosti za moje dieťa a za jeho zdravie a dobrý vývoj jednoducho sa rozhodnem, že tú čiapku musí mať, lebo proste také je na to počasie. A toto je rozdiel jednoducho vo výchove bez hraníc a vo výchove, ktorá je síce rešpektujúca, milujúca, ale aj zodpovedná. Musím povedať, že výchova by mala byť v prvom rade zodpovedná. To potom sa prenáša do rôznych situácií, ako je napríklad aj práve tá adaptácia. Ak ste presvedčení o tom, že to dieťa by malo ísť do škôlky alebo aj do školy, tak by ste si mali byť schopní stať za týmto rozhodnutím. Ak je to zodpovedné rozhodnutie, aj voči vám, aj voči tomu dieťaťu, tak proste ho už nemente. Ale skúste radšej zotrvať napríklad v tej dlhšej adaptácii. Hej, to sa dá, je to niečo medzi tým. Hej, nie je to, že tu choď do škôlky, vyraž sa a ja ťa potom počkám pri plote. Ani, že nejdeš vôbec do škôlky, lebo proste si to úplne že odpískal, hej. Ale je to niečo medzi tým, je to veľmi dobré riešenie, je to rešpektujúce, milujúce riešenie a postupne to dieťa zistí, že naozaj nemusí sa ničoho báť. Pretože ja vám chcem povedať to, že pokiaľ my jednoducho nedáme úplne dobre, ja myslím tie hranice. Pokiaľ tie hranice nedokážeme dobre nastaviť medzi rodičom a dieťaťom, tak vám sa môže stať to, že to dieťa naučíte, že je úplne neschopné do tohto sveta. Ja to vysvetlím. Proste, keď dieťa so všetkým chodí k vám, či je to vecko, či je to jedlo, či je to prezliekanie, či je to hra, či je to spánok, so všetkým nekomunikuje s inými ľuďmi, ale iba teda cez vás, tak vy mu ukazujete, že áno, robíme to tak, lebo ty nie si toho schopný. Lebo ty nedokážeš komunikovať s inými ľuďmi, nedokážeš im veriť, nedokážeš nadviazať nové kontakty, nedokážeš sa sám hrať, nedokážeš sa sám ani obliecť, ani najesť a preto potrebuješ mňa, rodiča, ktorý ti všetky tieto potreby zabezpečí. Toto učíte svoje dieťa. Presne týmto spôsobom. Pretože vy to dieťa nepodporujete k samostatnosti, že skúsi tú vodu vypýtať od tej pani učiteľky sám, alebo skúsa napapať teraz sám. Pardon. Toto je samostatnosť a to potrebuje každé dieťa. A takisto aj hranice. Aby ste mohli vy fungovať, aby mohlo to dieťa fungovať. A keď toto zvládnete, tak veľmi dobre zvládnete akúkoľvek adaptáciu do akéhokoľvek prostredia a nejakej sociálnej skupiny. Na záver by som vám chcela povedať jednu vec. Dneska mi kamoška povedala, že počujem, Maťa, ty nedávaj také, že nevyžiadané rady, pretože tam potom neprebieha výmena energií. A ja hovorím, že no dobré, ale ja to robím akože z lásky, nie že sa musia tým riadiť, ale proste chcem odovzdať tú svoju skúsenosť, tú svoju vedomosť a podeliť sa o tom so svetom, pretože veľa ľudí ma ešte nepozná, ale využíva napríklad naše služby a vôbec nevedia, že kto som alebo aká som a toto som chcela zmeniť. No a pretože toto sú tiež rady, ktoré vám môžu pomôcť, ak teda si ich vezmete k srdcu, tak ja vás prosím, že ak vás to osloví,
Ak s tým súhlasíte, ak sa v tom nachádzate, ak máte nejaké otázky, ak vás to zaujme, tak vyjadrite tento záujem prostredníctvom lajku alebo nejakého komentu, akéhokoľvek. A možno, že to budú aj nejaké otázky, ku ktorým sa potom ďalej môžem vyjadriť. A budem rada, keď takýmto spôsobom tá výmena energie aj naozaj prebehne. Takže želám pekný deň a ja sa zase s niečím ozvem na budúce.